Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Taraba. Čo pán transparentný Michal Šimečka zabudol povedať podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Michal Šimečka. PS čelí závažným obvineniam z konfliktu záujmov a netransparentného financovania mimovládnych organizácií spojených s jeho rodinou. Takzvaný klinec do truhlí mu zasadil minister životného prostredia Tomáš Taraba, nominatív. Slovenská národná strana Útok na rodinu predsedu PS a podpredsedu Národnej rady NR Slovenskej republiky Michala Šimečku je len zastierací manéver a pomsta za opozičnú prácu. Vyhlásil to Šimečka v reakcii na vyjadrenia premiéra Roberta Fica, Smer SD, ktorý je presvedčený, že šéf PS organizuje a zneužíva opozičné protesty na ochranu finančných záujmov vlastnej rodiny a preto nemôže byť podpredsedom parlamentu. Šimečka avizoval, že na premiéra podá civilnú žalobu na ochranu osobnosti, zrejme aj so žiadosťou o opatrenie súdu. Chabí útok na opozíciu vedený cez moju rodinu, ktorá vo verejnom priestore pôsobí desaťročia. Je len zastierací manéver a pomsta za opozičnú prácu, uviedol v stanovisku Šimečka. Tvrdí, že predstavitelia koalície sa správajú ako komunisti. Cenzurujú, kádrujú a útočia na rodinu. Ficova vláda pomsty má problémy, potrebujú odviesť pozornosť. Nevyšiel im útok cez môjho nebohého starého otca, tak skúšajú pošpiniť moju mamu a partnerku, doplnil. Takže si to zhrňme, pán transparentný Michal Šimečka zabudol povedať, prvý, že ocko je akcionár v Deníku N, s ktorým samozrejme Šimečkovci nič nemajú, druhý, že strýko sedí v nadácii Šimečku, ktorá brala od štátu peniaze a s ktorou samozrejme nič Šimečkovci nemajú. Tretí, že maminka má nadáciu, ktorá brala od štátu peniaze, štvrtý, že družka má nadáciu, ktorá brala od štátu peniaze. Na tieto zistenia pán transparentný Šimečka de facto reagoval, že veď oni sú vo všetkom tak dobrí a geniálni, že im to patrí a na toho, kto to zverejnil, dajú žalobu. Očakával by som od rodiny, ktorá ústami Martina Šimečku považuje Slovákov za sedlač a národ s babelcov, že bude mať aspoň takú dôstojnosť, že peniaze od takéhoto národa im budú smrtieť. Očividne peniažky nesmrdia. Narážal pritom na vyjadrenia otca Michala Šimečku Martina, ktorý sa v tomto duchu vyjadril ako novinár v jednej diskusii. Šimečka bude čeliť odvolávaniu. Premiér v piatok informoval, že na koaličnej rade na budúci týždeň oficiálne predloží návrh na odvolanie Šimečku z postu podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Fico poukázal na to, že niektoré nadácie, ktoré získali peniaze od štátu, sú napojené na šimečkových rodinných príslušníkov, ako je strýko, mama či partnerka. Nadácie podľa neho môžu pokračovať v činnosti, ale nie s prostriedkou štátu.